aj za väčšinu proste manželských nezhôd alebo rozvodov, ale aj za vraždami často stojí iba malá provokácia našej sebaúcty alebo nejaká malá malichernosť. Častokrát nám nikdy nie je ani tak hrozne ubližené. Len často proste sa niečo len trošičku dotkne nášho ega a vie to vyústiť do veľkých rozmerov. My ľudia, my sme jak taký strom. Strom, ktorý proste stojí, keď je búrka, blesky, hromy, proste nič ho nezrazí dole, ale potom zrazu tie problémy, ako taký nejaký drobný hmyz, sa dostanú do toho stromu, aby sa tým hmyzom, tými malými problémami začneme tak zaoberať, že tá búrka veľká nás nezloží, ale ako keby tie malé chrobáky nám začnú užierať z toho našeho šťastia. Preto sa hovorí, že nerob z komára somára jednoducho, pretože to my máme často ľudia taký zlozvyk proste, že ako keby sa aj podceňujeme a preceňujeme tie výzvy života, viete, ale iba v stave ohrozenia života si koľkokrát ľudia uvedomia, že keď sa pozrú dozadu, tak by v minulosti aj nerešili také drobnosti, pretože až keď naozaj je zle, tak ľudia si uvedomia, že vlastne čím sa zaoberajú.